Vážené pani poslankyne, páni poslanci, vážení občania, vítam vás na 11. mimoriadnom zasadnutí obecného zastupiteľstva v Nemčiňaloch. Konštatujem, že dnešného zasadnutie sa zúčastňuje 7 poslancov z celkového počtu 7. Zasadnutie obecného zastupiteľstva teda vyhlasujem za uznášené schopné. Za overovateľov zápisnice navrhujem pána Pandúra. A pána Erdeliho. Za zapisovateľku z dnešného dňa rokovania určujem pani Šabíkovú. Navrhujem, aby sme sa na dnešnom zasadnutí riadili programom, ako vám bol doručený. Dám hlasovať, kto je za pána Bandúra. Nezdvihne ruku. Kto je proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Jeden. Kto je za pána Erdeliho? Nezdvihne ruku. Ďakujem, kto je proti? Zdržal sa niekto? Jeden. Ďakujem. Do návrhovej komisie navrhujem pani Procházkovú, pána Pavkoviča a pani Tótovú. Kto je za pani Procházkovú? Nech zdvihne ruku. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Jedna. Pán Pavkovič, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Jeden. Pani Tótová, kto je za? Kto je proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Jeden. Ďakujem. Takže by sme pristúpili. Otvorenie som previedol. Prečo sme sa takto akože mimoriadne one stretli? Všetci ste dostali viac menej túto zmluvu na preštudovanie, to je zmluva o spolupráci, to je medzi Slovenskou inovačnou a energetickou agentúrou. Jedná sa o budovu súčasnej teda materskej škôlky, takže to bolo ešte v roku 2006, keď tá požiadavka bola v rámci obecného úradu Nemčiany vznesená. No a vyhovené fakticky je v tomto roku. V tejto zmluve viac menej sú dôležité tie veci, že povinnosti obecného úradu, čo bude musieť obecný úrad v tomto smere zabezpečiť. Jedná sa o to, že musíme bezplatne zabezpečiť elektriku a vodu pri prácach. Musíme zabezpečiť tam poistenie budovy proti živelným pohromám. A musíme, čo je akože také najdôležitejšie, musíme garantovať hodnotu tej práce, ktorá bude okolo 120 tisíc eur, musíme garantovať nehnuteľnosťou. Je to na 7 rokov a robí sa to z toho dôvodu, že 7 rokov táto budova, ktorá bude zrekonštruovaná, urobia sa tam teda znútra, idú tam nové kotle, nové elektrické úsporné osvetlenia, tieto veci. Za 7 rokov tieto priestory nesmú slúžiť na iný účel, len ako materská škôlka alebo škola. To je jedna jediná podmienka, ktorá fakticky nás k tomu viaže. Ale budeme tam ešte predtým, ako oni si prevezmú stanovisko, bude to stanovisko, bude tam potrebné na katastri urobiť záložné právo proste na určitú budovu na tých 7 rokov. Ja som navrhoval fakticky akože tieto priestory obecného úradu. Alebo potom ešte ďalšia vec, že kultúrny dom. Takže je to, nemusíme teraz schvaľovať to, že čo, ktorá budova potom pôjde, k tomu sa ešte vrátime, keď bude podpísaná zmluva za teda, musím vrátiť podpísanú najneskôršie zajtra, lebo tam bolo do 10 pracovných dní musí tá zmluva byť podpísaná. Keď sa vrátil, je faktická zverejnia, na internete bude zverejnená a potom sa bude jednať o to, že čo teda, ktoré priestory by sa dali na tých 7 rokov ako do tej zábezpeky pre nich, lebo to oni vyžadujú. Lebo to sú peniaze z Európskej banky. A táto Slovenská inovačná energetická agentúra fakticky sú len akože agentúrou, ktorá to všetko sprostredkovala. Takže ste si to prečítali, môžem tú zmluvu tak, ako teraz musí to vydané do zápisnice, že sa, musí sa táto zmluva schváliť, kým nebude schválená, tak to fakticky o tie peniaze prídeme. No. Takže ja osobne myslím si, že dám hlasovať, teda ste tú zmluvu čítali. Kto je za? Môžem. Kto je za, nech zdvihne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Nikto. Ďakujem. Takže zmluva bola schválená. Ďalším bodom je prerokovanie výstavy tých nájomných bytov.
Vyspoviem, že v akom štádiu je jednak aj tie byty sú a tiež aj ten chodník, čo sa týka projektov. Projekt aj na chodník, aj na tie byty by mal byť ukončený na budúci týždeň. Keď bude ukončený aj ten projekt na tie byty, bude tam presne ona stanovená cena, za akú cenu sa tie byty ona budú stavať, hej, teda jaká tam bude tá hodnota. A z toho boli sme oslovení tam tým inžinierom Rivom, je to spoločnosť, hej, ktorá tieto veci zabezpečuje. A on teda ponúkol tú spoluprácu s obcov, zatiaľ nás to k ničomu neviaže, len teda, že by sa rád potom s nami stretol ako s poslancami a tieto veci sme prerokovali. Zatiaľ sa akože nič neschvaluje. Iba toľko, že či máme ten záujem sa s nimi stretnúť, ja som vám už pred zasadnutím hovoril, že posledne teraz robili, tiež on realizoval tento projekt, to je Dolná Ždaňa. Som telefonoval tam s pani starostkou, bola vysoko spokojná a viem teraz, že aj na Tlmače Lipník, hej, tam pán primátor Bizon tiež s nimi jedná tiež o výstavbe týchto nájomných bytov. Tým spôsobom aj robil v tej Dolnej Ždani, že sa, keď sa dá, zadá sa to urobiť firme, hej, ktorá to fakticky urobí na svoje náklady, my zoberieme z fondu rozvoja bývania úver 1% úrok a áno, 1% úrok sa oni zoberie a oni fakticky nám tieto veci sa snažia maximálne zabezpečiť, teda čo sa v ich povinnostiach je, čo by sa potom v rámci zmluvy len uviedlo. Lebo tam by sa podpisovala potom s nimi zmluva. Zatiaľ len sa jedná o to, že či súhlasíte s tým, teda, že by títo zástupcovia tejto spoločnosti prišli ku nám. Dobre, a áno. Treba ešte nejakú spoločnosť zistiť, ktorú, aby áno. Nebola jedna spoločnosť. Áno, aby nebola jedna, lenže je málo spoločností, ja som ktorý sa s tým zaoberá, presne tak. Ja som napríklad oslovoval aj Vion, lenže Vion tieto napríklad veci nerobia, takže urobia tieto nákruž na financie a to je práve ten problém tých financií. Tam. Oni tiež dávajú robiť druhý malé. Áno, no, takže... Nie, lebo to je taký zvláštny projekt, pretože tam oni... Aspoň. Robia teraz, som aj telefonoval. Zabezpečia všetko od ministerstva až po samotnú realizáciu. Takže bolo by dobre ešte nejakú aspoň jednu firmu. Oni cenové to nemôžu premrštiť, lebo tá cena tých bude, musí byť len taká, musí to ísť presne vedľa faktický projektu, tam sa nedá nič oklávať na tom. Tá cena, ako to projekt tam teda určí a aké materiály tam všetko budú použité, tam je stavebný dozor a oni to kontrolujú, to musí byť tam dodržané. Ale hovorím, že o tom, až keď budeme mať teraz hotové, keď budú narúci týždeň hotové projekty, potom by sme sa stretli, hej, by sme sa stretli, by sme tieto veci potom šli detailne, teda prešli komplet a s tým, aby vám to všetko vysvetlili. Odkiaľ je to firma? Okay, tam máš to napísané, prosím. Košice. Tak to asi on zle to mal. Košice, aký tam malo byť? Áno, Košice, hej, v Košice on to pomýl, lebo on mi to len poslal, akože to je len viac menej pre poslancov, len akože nie je to žiaden taký materiál, len oslovený, proste, že by chceli s nami hovoriť. Takže váš názor môžem teda môžeme sa dohodnúť tak, že teda keď budú tie projekty hotové, prizveme, nech nám potom oni komplet ten celý zámer teda vysvetlia všetky tie detaily okolo toho. Čo sa týka tých bytov, ja som vám už tam ukázal, my ste to mali, tých nájomných bytov zatiaľ je tam 10 žiadostí, mám tam akože ďalšie zas telefonáty som mal dneska, je tam tiež jedna naša bývalá rodáčka, tiež má záujem akože o byt, takže tých 8 bytov by sme tam bez problémov ako naplnili. Ešte bude problém potom, že kto tam ako nepôjde. Dobre, takže ani nedám, akože dám o tom hlasovať, teda, že súhlasíme s tým, že budeme s ním teda fakticky s touto spoločnosťou pôjdeme do jednania, keď budú ukončené projekty. Že nám to proste akože vysvetlia. K ničomu nás to nezavezuje. K ničomu. Môže to tak byť? Lebo vravím, že robili... Tak ja som povedal, že ešte by trebalo aspoň jednu spoločnosť, aby to nebolo také, že jeden augaj sekneme. Telefonoval mi ešte z Komárna. On sa ponúkol, no tak ale... Ale z Komárna som telefonoval, mi tiež telefonoval pána, keď som mu vravil, že či zabezpečil všetky tieto ostatné materiály, tak povedal, že to nie. Máme takých, čo všetko vybavili. Určite, že ja nemohem. Jediný. Zoli, tieto veci potom by sme ho neprediskutovali. Však dobre, ja by som ako o tom jedná. Veď tí, čo robili na tých hostiach, to bola nejaká firma Mossad z Nitry. Áno. Ty, to je čo za firmu?
Ale Danka má spoustu stavebních firm, které to robí, ale že například, když to chceme robit, aby to bylo aby to bylo to zvládlo. Dobře, takže tomu to bychom já dělal jakože nie. Dobře, takže dohodneme se tak, že fakticky, když budou ukončeny tyto projekty, se teda s tím, s touto společností stretneme. A to poslanci za to stretneme. Může to tak být? Může. Kdo je za, nech spíhne ruku. A nemusíme hlasovat. No, dobře, takže prejdem k tomu čtvrtému bodu a to je správa. Prejdem k tomu čtvrtému bodu a to je ta správa o výsledku inventarizácie. Vy jste se té inventarizácie zúčastnili, každou máte viac menej pred sebou dostali, to máte. A potom je to ještě potrebné, tam, ktorý tam nemáte podpísané, to treba podpísať. Takže je to podpísané. Dobre, takže neviem, či jestli k tomu niekto niečo máte k tej správe, alebo je to v poriadku. Dodáš. Tak teraz som to podpísal, ale to nie predložím. Aj si prelejte. Správu výsledku obecné zastupitelstvo teda berie na vedomie i výsledky inventarizácie. By som takto ešte prosím vás zjemný, má niekto vlačo v oči tej inventarizácie akože? Dobre, tak pristúpime k ďalšiemu bodu a to je diskusia. Ja by som poprosil teda páni poslanci, páni poslankyne, kto má niečo k tým ale veciam, ktoré tu boli prerokované. Ja by som možno len tak informačne povedal, že spoločnosť Falbo začala teda v týchto dňoch, už je tam ten chodník, ako začali s tým chodníkom robiť, nechceli to začať odtiaľ to robiť z kraja, tú cestu, z toho dôvodu, že sme sa dohodli na tom, že by to bolo veľmi rozrýpané, keď to bude aj tá výstava vín. Tak povedali, že ten chodník prvý urobia a potom idú pokračovať od Mareka Kelnera, tu ako sa bude pokračovať ďalej a po skončení tej výstavy vín sa vrátia odtiaľ, to akože budú robiť. A zatiaľ to teraz bolo nejaké, neviem, 4 chlapi, dneska tu ešte bol vytyčovať od týchto telefonistov ten kábel, aby sa neporušil, nedaj Boh, takže od pondelku sa už nastupujú aj mechanizmy. Dobre, keď sme pri tejto akcii rukovej, aký je to s tými chodníkmi? S ktorým myslíš? No, že tam neboli na projekte chodníky. Ktoré chodníky? Tu sú na projekte, tie žlaby neboli otokové. Ja otokové žlaby? Otokové žlaby, chodník je na projekte. Ja. S tým, ten, tie chodníky, keby si chceli riešiť, tak potom ešte ďalších 100 000 zóny. Bola to chyba, že to keď sa robil projekt, že to nebolo dané do projektu. Takže nebudú žlaby? Tie žlaby sa nerobili tam. Nie, lebo nie sú voľom v projekte. A to ja za to ani vy niekto nemôže. No, však tak, bude chodník a cesta, aj? To bude chodník a cesta a plus ešte osvetlenie. Verejné. Áno, verejné osvetlenie, aj. Takže áno. A plus, okrem toho sú tam ešte, okrem toho sú napríklad len tam pri cintoríne. Hej, tam bude parkovisko, aj tam bude taká oddychová zóna, budú tam nejaké prednícká hlavička. To je jasné, veci, to hej, to tam bude. Akurát problém sú tie jarky potom. Áno. Len to už bohužiaľ na to nezmeníme nič. No dobré, a nebudú sa tam na nejaké provizorné, že nebudú byť hlavené jarky? No poviem sa aj teraz napríklad, to jediné, čo som aj bol skrz tieto jarky, idem tam na budúci týždeň. Mali by na budúci týždeň začať robiť aj u cestárov, tá spoločnosť na tieto rigoly, čo sme sa aj my o tom bavili, že aj na tých uliciach to neurobi. Čiže ja by som potom chcel aspoň toľko to nehať, že kde sa to dá, aby to takto neurobi. No ide o to, že aspoň nejaký odtok vody, lebo keď tam bude voda stať, prídu mrazy jedno druhým, tak tá cesta... Myslím, že tam bude sa dať, akože sa mi ešte aj s touto spoločnosťou baviť, že by nám tam urobili niektoré takéto veci, vieš, že... No však o to ide, lebo... Nebude jaro, kde bude dôležité potom, myslím aj tak, že treba aj vy poslance, aby ste sa stať ďalej prešli a keď niektoré veci budú, bude tam aj majster, treba sa ho opýtať, on vám aj veci vysvetlí, povie, ukáže vám, čo sa týka aj papierov a tak ďalej vám to povie, takže není problém, aby sa o tom nehovorilo. Dá sa zasahovať do toho projektu? Ten projekt musí byť každý štvorečný meter urobený tak, ako je tam daný. Každý ten strom, ktorý je tam nakreslený, tam musí byť
s tým neurobíš nič. Tým nie, to práve som včera dostal takú otázku, že prečo sa robí najskôr ten chodník, že prečo sa nerobí chodník vedľa hlavnej cesty. Len z toho dôvodu, že tam ten projekt to neumožňuje. My nemôžeme na úkor tohto projektu robiť nejaký iný chodník, to by nám nikdy neprešlo. Dobre, máte ešte niekto niečo? Keďže nikto, tak uzatváram diskusiu. Poprosím pani Procházkovú, aby prečítala návrh na uznesenie. Návrh na uznesenie z mimoriadneho 11. zasadnutia obecného zastupiteľstva v Nemčine rozhodne 12.4.2012 o 18.30 hodine v zasadačke obecného úradu Nemčiňany. Obecné zastupiteľstvo v Nemčiňanu na svojom mimoriadnom 11. zasadnutí prerokovalo poprvé program mimoriadneho 11. zasadnutia obecného zastupiteľstva, po druhé prerokovanie a schválenie návrhu zmluvy o spolupráci medzi Slovenskou inovačnou a energetickou agentúrou a obcou Nemčiňany, po tretie prerokovanie výstavby nájomných bytov, po štvrté správa o výsledku inventarizácie, po šieste návrh na uznesenie. K bodu 1, program mimoriadneho 11. zasadnutia obecného zastupiteľstva v Nemčiňanoch, uznesenie číslo 83. Obecné zastupiteľstvo v Nemčiňanoch schváluje program mimoriadneho 11. zasadnutia obecného zastupiteľstva v Nemčiňanoch, schváluje po druhé návrhovú komisiu v zložení Jana Procházková, Dušan Pálkovič a Dana Toltová, po tretie schváluje overovateľov zápisnice Peter Erdeli a v bodu 2. Prerokovanie a schválenie návrhu zmluvy o spolupráci medzi Slovenskou inovačnou a energetickou agentúrou a obcov Nemčiňany. Uznesenie číslo 84. Ale tam musí byť, že schváluje. No to ešte vidím v tom. Je, áno, dobre. Obecné zastupiteľstvo Nemčiňanov schváluje text návrhu zmluvy o spolupráci medzi Slovenskou inovačnou a energetickou agentúrou a obcov Nemčiňany bez výhrad. V bodu 3. Prerokovanie výstavby nájomných bytov, uznesenie číslo 85. Obecné zastupiteľstvo Nemčiňanov prerokovalo výstavbu nájomných bytov a predbežné rozhovory so spoločnosťou FR Development SRO. K bodu 4. Správa o výsledku inventarizácie, uznesenie číslo 86. Obecné zastupiteľstvo v Nemčiňanoch berie na vedomie výsledky inventarizácie. K bodu 6. Návrh na uznesenie, uznesenie číslo 87. Obecné zastupiteľstvo v Nemčiňanoch, ale teraz musíme schváliť. Áno, schváliť, dobre. Takže počuli ste text uznesenia, poprosil by som teraz, kto je za, aby zdvihol ruku. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Keďže sme vyčerpali všetky bodu programu, ďakujem vám všetkým za účasť a ja týmto považujem toto zasadnutie za ukončené.